popoludne, vážení priatelia, ctení hostia, milí divadelníci a všetci tí, pre ktorých je život a dielo rodáka z Nitrianskeho Pravna, divadelného a televízneho tvorcu, režiséra Jána Roháča, výzvou aj povzbudením vo vlastnom tvorivom snažení. Za úvodnú skladbu ďakujem žiakom Základnej umeleckej školy Pravne pod vedením pani učiteľky Straňankovej. A o úvodné privítanie poprosím predstaviteľa obce, pána starostu inžiniera Jozefa Balčiráka. Ďakujem. Takže vážená pani riaditeľka regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi, vážené pani starostky, vážený pán starosta, vážení hostia, milé dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som vás v mene organizátorov tohto podujatia privítal v Nitrianskom Pravne, v obci, kde sa narodil Ján Roháč, náš známy rodák, divadelný a televízny režisér a scenarista. Už po 11. krát organizujeme u nás v Nitrianskom Pravne podujatie, ktoré je venované práve tomuto človeku. Nazvali sme ho Divadelná Janka Roháča. A toto podujatie je spojené aj s Festivalom zábavného divadla. Tohtoročná divadelná jar je o niečo výnimočnejšia, o niečo vzácnejšie ako tie ostatné, pretože Ján Roháč sa narodil 18. júna 1932 a my dnes máme 18. maja 2012, čiže tento rok, presne o mesiac, budeme si spomínať na jeho nedožité 80. narodeniny. Takže verím, že v tomto slávnostnom duchu sa poniesie aj toto naše dvojdňové podujatie, na ktoré sa teda tešíme. A verím, že z tohto podujatia všetci, či už účinkujúci, hostia alebo diváci, si odnesú len tie najkrajšie zážitky. Takže ešte raz všetkých veľmi pekne vítam. Pánovi starostovi obce, inžinierovi Jozefovi Balčirákovi a o otvorenie našej výstavy karikatúr, ktorá má názov Bez slov, poprosím riaditeľku regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi, magisterku Lidmilu Huskovú. Dobrý deň, vážení priatelia. Som veľmi rada, že výstava karikatúr, ktorú dnes máme možnosť vidieť, je vlastne už poniekoľký raz súčasťou festivalu zábavného divadla. Je to teda umelecký druh, ktorý vypovedá úplne iným jazykom, ako to, čo budeme vidieť na javisku. Kým na javisku máme možnosť vidieť humor vyjadrený slovom, obrazom, javiskovým obrazom, tu máme možnosť vidieť humor, ktorý je kreslený. Ja som predčasom čítala takú veľmi peknú myšlienku, že slová sú prstom ukazujúcim na mesiac. A že keď sa priveľmi sústredíme na ten prst, tak mesiac neuvidíme. A to je práve problém slov. Že niekedy nedokážu myšlienku vyjadriť tak presne, ako ju vyjadrí práve obraz. Takže ešte raz, myslím si, že táto výstava sem naozaj patrí. Som rada, že tu je po niekoľký raz. Od začiatku tú spoluprácu začala ešte bývalá pani riaditeľka regionálneho kultúrneho centra, pani magisterka Amália Onická. A prišiel s výstavou sem hneď od začiatku pán Povola s pánom Kazom Kanálom. Takže som veľmi rada, že táto spolupráca pokračuje naďalej. Výstava je svojím rozsahom, aj veľkosťou diel, možno malá, skromná, komorná, ale v každom prípade zachytáva, myslím si, veľmi významné tvorivé počiny, veľmi významnej organizácie v celoslovenskom, ba i v európskom kontexte. Dovoľte mi teda niekoľko slov o Slovenskej únii karikaturistov, ktorá je členom Federácie európskych organizácií karikaturistov. Je ako jediná v strednej Európe členom FECO, Federation of European Cartoonists Organization. Slovenskí karikaturisti federáciu oficiálne reprezentovali na prestížnom festivale humoru vo francúzskom Saint-Just-le-Martel či na svetovom podujatí karikaturistov v Ankare. Čula ich spolupráca s takmer všetkými európskymi karikaturistickými zväzmi. Nie len svetovými, ale sa zúčastňujú aj výstav po celom svete a tých výstav je vyše stovky. Ešte raz, čo je to karikatúra, niekoľkými čiarami vyjadruje myšlienku a privádza nás k smiechu alebo k zamysleniu.
Smiech, ktorý karikatúra vyvoláva, nemusí byť vždy hlasný, ale dokáže bez ťažkostí prekonávať hranice medzi ľuďmi, lebo karikatúra zachytáva podstatu a tu máme všetci rovnakú, bez hľadu na vek, vieru, postavenie, národnosť či jazyk. Talentovaní jedinci dokážu niekoľkými čiarami povedať a vyjadriť myšlienku tak, že jej porozumejú aj iné národy a ľudia, vyjadrujúci sa inou rečou. Pavel Vidikovský o svojich zamýšľaniach sa nad karikatúrou hovorí, že ten človek, ktorý sa smeje, nemôže súčasne nenávidieť. Môžeme teda povedať aj tak, že karikatúrou na nás spiklenecký žmurká Boh. Teraz ešte mená vystavujúcich autorov. Karol Čizmazia, František Guldán, Petr Homola, ktorý je tu medzi nami, Walter Iring, Martin Kanala, Miroslav Motičík, Olga Pazeríny, Bobo Pernecký, Kazo Kanala, Dušan Polakovič, Pavel Tausík, Danka Zacharová. Komisár výstavy Kazo Kanala. Tak za predstavenie našej výstavy ďakujem riaditeľke regionálneho kultúrneho centra v Prievidzi magisterke Ľudmile Buskovej. A o predstavenie tak trošku ináč tejto našej výstavy bez slov poprosím aj nášho karikaturistu. No a ja som si tak na neho vymyslela, dozvedel sa to pred 5 minútami, musím priznať, že aby nám teda ukázal, ako tá línia čiara vzniká a či ozaj to niekde neokopíroval, tak ja som si pripravila taký art papiera. A Peťo súhlasil, že nám niečo nakreslí. Alebo chceš rozprávať, nie, alebo... Nie, ako, a toto bude teraz? Áno, áno. Ale teraz ja mám kresliť, keď nebudem. Áno, áno. Ale nebudem rušiť, to je pekné, ja to potom nakreslím. Áno, chceš potom? Lebo ja sa teším práve na toto, to, lebo to je taká paráda. A nemám rád fixky. Zerušky som nevnísla. Hudba, pozri sa, to je fantastické. No, veď práve preto som im nahovorila, že by teda hrali a ty by si zobrazoval tie pocity, tu teraz ten okamih, ale ty si to chceš asi... Je dobre, dobre, takže ja budem teraz to, čo oni... Áno, nasávať. Ale politické nemôžem kresliť, lebo vy ste tu tak zo všetkých, že? Je tu väčšina starostov, Hornonitria, väčšina. Dobre, tak všetci. Srdiečka ideme kresliť. Ale moment, ja si musím vypadať aspoň niečo také. No a ceruzku som nedoniesla, pretože viem, dobre, že tu je betonová plocha a odkaza kanálu viem, že keby nám náhodou padla ceruzka, čo by povedal Kazo? Však jej zabiješ dušu. No a fix tie dušu nezabijete, ale tie ceruzke, hej. Tak nech sa páči, poprosím, aj našich hudobníkov. Nech sa páči. Všetci oblečení. Som tu už neviem asi.
piatý krát, alebo ako. Ale prvá vec, Kazo vás pozdravuje a jak som povedal aj včera, ako mal problémy zdravotné, tak ráno o 9.00 mi volal, že nebude môcť prísť, že mu je zle. Skladá klobúk pred tým, čo sa vám darí tých rokov, čo to organizujete, že dávate poctu nejakému človeku. On to priamo, keby som vám to citoval, tak povedal, že to je také mizeréry, nikto si tu neváži nič žiadneho človeka. Taký fantasticky bol ufrflaný, ale mal pravdu. Takže on si veľmi toho roháča vážil. A je veľmi ťažko v tejto situácii, ktorá je, akože presadzovať tieto veci. Ale vždy pri tejto karikatúre, čo je to, čo si o tom myslíte, čo si z toho zoberete, čo z toho tam nájdete, to je vaša vec, to sú vaše skúsenosti. On je to teraz už také trošku problematické, keď niečo nakreslím. Tak v podstate senátori povedia, akože to bolo na Facebooku, alebo nebolo to na Facebooku, hej. Ale tu sú veci, ktoré fungovali nejak dlhšie a ono sa znovu k ním vráti. Sú to nejaké kvázi abstrakcie tých vašich myšlienok. Každý si tam môže niečo nájsť a každý môže sa aj pozrieť na to, že po čo vlastne ide. Ale chcel by som ukázať, toto bolo také, že mne je veľmi ťažko, nemôžem týmto nástrojom, tým krásnym ľuďom a tej muzike, čo bola, kresliť tou fixkou. Ja fixky skutočne nenávidím, lebo fixka je taký nástroj, aj papiere v súčasnosti, čo sa predávajú, že tých nie. Oni sú hnusné, dá sa to deckám, fajn, máte s tým pokoj a nezašpiní sa veľmi, ale akože ja ich nemám rád, ale skúsim jednu vec vám ukázať, že asi ako vzniká taký normálny fór, alebo také, že vzniká to úplne náhodou a v súčasnosti, keď si zoberieme si pár ideí, ktoré sú, ktoré letia po Slovensku, takže okrem tohto námestia, ktoré vám držím, že ja som najskôr, že kde zaparkujem, ale teraz som rád, že ste pozornali tie peniaze, lebo tu je pekné. Ale teraz vy, keď vždy robíte niečo, tak musíte robiť s tým, čo najviac letí, hej? Takže v súčasnosti, keď si zoberieme, tak zásluhou nejakých ľudí, možno 95% Slovákov sa teraz hrdí Slováci. Takže ja nakreslím hrdého Slováka. Nepotrebujem ani vedieť kresliť. Hrdý Slovák môže byť niečo ako Kulichov Janošik. Dávam takto klobúk. Potom ďalšou takou vecou je, že v súčasnosti hrdý Slovák nosí hokejku a nie valašku. A potom zoberieme aktuálne výsledky. Nakreslíme si Kanadu. Hej. A potom si tam dokreslíme toho nášho Slováčiska. Trošku vysoko som to dal, no nevadí. Moment, aby sa, to mám kanadský list, dáte tam vytetovať 4-3 a tu je to srdiečko a máte hotový. Dobre. To je asi všetko, netreba to rozoberať, treba si to pozerať, pretože týchto výstav na Slovensku už je málo. Vidím tu ešte jedného z tých buldozerov, ktoré ešte tlačia ten humor na Slovensku, aspoň do inej polohy, ako si všetci myslia, že je. Takže prídite na kremnické gegy. Ďakujem za propagáciu. A užite si to tu celé 2 dni. Ešte máte hokej zajtra o 1:30, či ako. Tak. Uvidíme všetko. Veľmi pekne ďakujem, Peťo. Poprosím aj našich hudobníkov, ktorí pod vedením pani učiteľie Naďovej, Fridrichovej a Taňakovej, ako? Maďarovej, tak pardon, nám ešte zahrajú. A vy nech sa páči, môžete si popozerať tie ukážky, teda výstavu, ale až by ste si chceli vyskúšať, ako taká karikatúra vzniká, pre vás sú pripravené tam tie špiksky a papier a môžete si to vyskúšať. Takže nech sa páči. Ja ešte doplním, že popri tom, ako budete pozerať karikatúry, nech sa páči, ponúknite sa, je tu štrúdla, niečo sladké, za chvíľku dievčence donesú vínko, takže nech sa páči,
Prievnite si tento... A potom ten prípitok si dáme nakoniec, keď to nie sú výko? Bude výko na starosti? Bude, áno, bude, bude. Tak, potom si dáme prípitok. Thank you.